geldin, hoş geldin. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu. V časti záverečná výzva nás čaká level menom Naplánuj si streľbu. Môžeme tu použiť maximálne 5 blokov. Môžeme 5x3 streliť. Spočítame si trasu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10x2 je 20. Takže musíme sa celkovo posunúť o 20 blokov, ak chcete, o 20 krokov dopredu. A musíme vystreliť 5x. V prvej časti 2x a v druhej časti 3x, pričom nezáleží na mieste, z ktorého vystrelíme, až na ten posledný výstrel. To musíme vystreliť z miesta posledného diamantu. Takže streľba musí byť na konci. Máme vystreliť 5x, tak dáme opakovať 5x. Ale najskôr dáme posun. Keď vystrelíme 5x, to sa aj 5x posunieme. Takže nám zostáva ešte 15 krokov. Tak tu dáme opakuj 3x, krok vpred. A potom dáme ten výstrel, aby sme zabezpečili, že výstrel bude posledný. Tu boli 2 výstrely, pretože 3 plus 1 sú 4, 4 plus 2 je 8 a ešte potom 2 výstrely, takže naozaj v tejto časti sme vystrelili iba 2x. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.